Takže lidičky, vítejte zpátky u R and Family. Teraz vám prostě chceme povedať, že jsme pro vás urobili jedno video. To video bude, ako to chodí, keď chlap príde z domov roboty, ako to je u gaďov a ako to je u cigáňov. Rozdiel je veľký a je tam fred. Dúfame, že vás to bude baviť. A snažili sme sa. Počkajte si až do konca, lebo to stojí za to. Zlatko, som ahoj. Doma. Ahoj. Ako si sa mal? No, dneska to bolo v práci, to už bolo predaté, fakt. Čo som chcel, už som urobil garáž, keď som ešte neprišiel, ešte keď som bol v dvore. Garáž som ti urobil, tie krabice, čo tam boli, vieš tam tie krabice? No. No tak som ich všetkých odstránil a spálil. Super. A deti som dal na kružky, vieš, čo majú dneska o 4. a o 2. končia. A vieš, keby si len mohla, nezostal guláš z pondelka? Počkej, pozriem sa, naberiem ti, čo je dosť. Hej, prosím. A musím ešte, čo sa povie, chcel som sa spýtať, no ale neviem, či máš čas, no vieš, ale chcel by som vedieť, či nepojdeme s rodinkou trhať malinky. Pojdeme v nedeľu. Nedeľu chceš ísť? Hej, babka robila vypražané rezy ešte ten minulý týždeň, tak nám zavolala, aby sme išli. Jaj, dobré. A tu máš ten guláš ešte z pondelka. Ďakujem. A nejaký studený. Normálne, ja som ten najšťastnejší chlap v živote, prisahám teraz, ako keby moja starka, nebostička, by bola tu a uvarila mi to. Teraz ľudičky, ešte neodchádzajte, lebo toto bol len začiatok a čas 2 vás dostane, prisahám. Sa peskerel. Soda o môj tele, soda. Mravňom kere? Mravňom? To ho stráčil. Ho stráčil? Kýr dechal? No daďom nič. Spýtal? No daďom nič. Je sádla, že tu mám dokým na tabu, co sa sa džuvlí? Čo mi gali škola, kasky som tu dali. Ne, negramotno džuvliek. Hoj. A rado, hoj tu zás poninkaj síromník. Kaj sí, šešunčo mrada. Mrada, mrada, šešunčo. Kame, a ste šunol, prada sa vás len te šunel. Šešunčo. E nám vám kady te buzerine. A pivos. Co mu pivos tu kames? An mám jeho pivos. Vy tu da džavion da loke. Vy platí kere na anes, nič. Čo rozkazí dneska, kdy sa čo kames. Kere mám maro. Už ti ja džavri. Vaš mi rola čipen. Vaš mi ne mozolja. Chajom Malta. Chajom. Hej, sada. Chajom. Trávut, kým rýtaj. Keď kým balanka v kávri, ty čingrlás. Rádo.